Toto je nový Kodiaq Sportline. Sen slovenskej rodiny je aj vo svojej druhej generácii po ruke v štýlovejšom balení, ktorého ústredným motívom sú lesklé čierne doplnky. Konkrétne maska, v tomto prípade s prípadkovým decentným podsvietením, Matrix LED svetlá sú však štandardom, ďalej krytý spätných zrkadiel, vrchné okenné lišty, strešné lišty a premiérovo aj D-čkový stĺpik. Naopak, spodné plastové časti už čierne nie sú, keďže prahy aj predné lípko sú vo farbe karosérie, toť modrá Metalliza Race. Toto sú 20-ky Rilla, plastové aerokryty, žiaľ len 235 pneumatiky, takže Kodiaq opäť podvozkovo pôsobí útnym dojmom. No a toto sú tradičné Simply klejové prvky. Ochranná lišta, záložný dážnik či odpadkový kôš. A áno, pozorné oko si už všimlo, že toto je plug-in hybrid, ktorý má v podlahe batériu s využiteľnou kapacitou vyše 20 kWh, v 6-stupňovom DSG 115-koňový elektromotor, no a pod kapotou štvorvalec 1.5 TSI s výkonom 150 koní. Celkový výkon 150 kW, 204 koní. V interiéri Sportline získal príjemné mikrovlákno, vďaka ktorému pôsobí útulnejším a hodnotnejším dojmom, či športovo strihnuté elektrické sedadlá s integrovanými opierkami. Inak je to nový Kodiaq, ako ho poznáme a ako som vám ho už predstavoval pri TDIčku. Silnou stránkou pluginu je nielen rýchle 50 kW nabíjanie, čiže 80% za 25 minút, ale aj reálny 100 km elektrický dojazd. Slabinou je však absencia pohonu všetkých 4 kolies a nedostupnosť 7-miestneho usporiadania.